Veľmi ma tešia aj posledné správy zo Žiaru nad Hronom, kde sme si dali záväzok, že pomôžeme Slovalku obnoviť výrobu primárneho hliníka, ktorú museli zastaviť v roku 2022 kvôli drastickým cenám elektriny. Vtedy opozičné decká, ktoré boli vo vláde, len chladnokrvne a mlčky nechali fabriku v Žiari padnúť na kolena. Boj za nižšie ceny elektriny pre slovenské firmy vediem tak na domácej, ako aj na európskej úrovni. Zdá sa však, že sa budeme musieť spoľahnúť predovšetkým sami na seba, lebo Európska únia má iné starosti, ako zachraňovať priemysel produkujúci kritické materiály, ako je hliník. Máme jasný plán, ako zmeniť štátnu schému pomoci pre firmy náročné na spotrebu elektriny. Memorandum sme podpísali včera a už v pondelok sedíme na úrade vlády v Bratislave a ideme pracovať na detailoch, v ktorých, ako dobre viete, je diabol vždy skrytý.